Vítam vás v Progress Show. Moje meno je Miroslav Provazník a dnes si spoločne uvaríme ďalší chutný recept, na ktorý budeme potrebovať. Morčacie meso, citrón, petržlenovú vňať, kapary, maslo, sol, pohánkovú múku, ryžu, vývar a čierne korenie. Aj tento recept je v súlade so stravovacou stratégiou Progress Strategy. Poďme na to. Najskôr si dáme variť ryžu, pretože tá sa bude variť najdlhšie. Nakrájané morčacie meso si zľahka obalíme v pohánkovej múke. Meso máme orestované, vyberieme ho a v tej istej panvici si urobíme omáčku. Dámy a páni, morčacie meso s kaparami, maslovo-citronovou omáčkou a ryžou.